Ahojte, vítajte v mojom LEGO videu. Tieto videá točím preto, aby ste videli, ako pokračuje stavba môjho vlastného LEGO mesta, ktoré kombinujem s originál LEGO setmi zo série City. A práve z tejto série City mi tu pribudli nejaké ďalšie kúsky, ako napríklad tento ekologický hybridný autobus, autobusová zastávka a novinový stánok. Taktiež som veľmi rád, že sa mi podarilo zohnať tento set, autičko, ktoré má pred sebou taký špeciálny čistiaci mechanizmus a ťahá za sebou bager, takže keď bager bagruje, urobí nejaký bordel s linou, následne to autičko vie to aj všetko vyčistiť a cesta bude prejazdná. Toto auto s karavanom pribudlo a aby som nezabudol, aj tento traktor na spracovanie dreva, jeden z tých krajších traktorov a LEGO setov. V rámci lodí pribudla táto loďka, takže flotila lodí LEGO mesta je zase o niečo väčšia. A set pobrežnej stráže, takéto lietadlo a vrtuľník arktickej expedície. Takže celkom dosť toho pribudlo. V rámci stavieb nemal som toľko času na stavanie, ale toto video som sa rozhodol venovať aj unboxingu, to znamená na nakupovanie čas bol. Môžete tu vidieť tieto dve škatule, ktoré mi prišli z Bricklinku. Následne prednedávnom som bol v Maďarsku Miškolci, je tam taká špecializovaná predajňa na LEGO, takže sa mi podarilo zohnať tento LEGO set a staršie takéto LEGO figurky. No, ideme sa pozrieť na prvú škatulu, čo všetko tam je. V tejto škatuli by mali byť základné kocky, také, ktoré veľmi rád dávam do spodku stavieb. Takže tieto sú také čierne špeciálne. Aj v bielej farbe, možno to bude trošku lepšie vidno, že aké sú to kocky. Za veľmi dobrú cenu, ako tí, ktorí ma sledujete dlhšie, viete, že keď kocka sa hýba okolo 2 centov, tak kupujem, lebo ja to nejako využijem. A môžete vidieť, že stále využijem aj takéto sivé kocky. Keď budem stavať nejakú horu, tak lacný spôsob stavania hory budú presne tieto kocky, alebo ich dám do základu a takto vlastne zamaskujem, že bude vidno, ako keby tam boli klasické sivé kocky, ale nebudú to klasické, budú to takéto sivé kocky, zase podobné kocky a sklíčka. Takže sklíčka, ktoré stále sa zídu s rôznymi aj nálepkami, rôzne mixy, takže keď už teraz budem vedieť postaviť aj rôzne skleníky. Túto škatulu dám nabok. Ďalšia škatula, ktorá mi prišla ako posledná. Kocky 2x1, ale nie také bežné kocky, 2x1, ale môžete vidieť, také trošku upravené. Cena sa hýbala okolo 2,4 centa, takže ani na chvíľu som neváhal, lebo za tú cenu tieto kocky to je super kúpa. Taktiež aj sivé kocky rovnakého typu a čo najviac som sa tešil, za dobrú cenu aj takéto 2x1 kocky, ktoré budem používať na stavbu rôznych dreveníc a chatiek, lebo na to sa super hodia. Aj v takejto nugatovej farbe som zohnal čierne, také isté kocky. Môžete vidieť aj sivé, zase hnedé a taká svetlo nugatová farba, takže tomu som sa potešil. A určite ste si všimli, pred chvíľou, keď som prešiel kamerou, aj toto lietadlo. Mal som darčekovú poukážku, potreboval som minúť peniaze, tak som si rozhodol, že kúpim toto lietadlo. Tak dúfam, že budem mať v blízkej dobe čas toto lietadlo postaviť. Takže naspäť na LEGO mesto. Ďakujem, že ste si pozreli až do konca toto video. Keď mi dáte like, budem veľmi vďačný, alebo nejaký komentár. Ktorý z tých nových setov sa vám najviac páči, či niektorý z tých vrtuľníkov, lietadiel, alebo ten autobus. Ináč veľmi ťažko uvažujem v rámci toho zoznamu, že čo by som ešte chcel do LEGO mesta. Je aj ten set s vlakovou stanicou, kde je taký modrý autobus. Takže keď budem niečo objednávať na budúce z LEGO stránky, alebo pôjdem osobne do špecializovaného nejakého LEGO obchodu, tak pravdepodobne
ten set bude ten, ktorý kúpim. Tak prajem vám pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.